Posunúť vpred realizáciu niekoľkých zámerov mesta, to bol dôvod zvolania rokovania mestského zastupiteľstva v Bojniciach. Každý majetok, ktorý sa stane z nejakého dôvodu prebytočný alebo neupotrebiteľný, tak musí tak byť označený. Podľa našich zásad nehnuteľný majetok označuje za neupotrebiteľný práve mestské zastupiteľstvo, takže musí to prejsť týmto procesom. Potom nasleduje druhý proces a to je, čo s tým majetkom sa bude diať, a to je to schválenie toho zámeru a to ďalšie nakladanie, akým spôsobom. Buď sa teda schvaľuje, že sa prenajme, alebo sa bude predávať a akou formou, či už verejnou obchodnou súťažou, priamým predajom, alebo teda prípadne dražbou, alebo osobitným zreteľom. A presne v zmysle týchto zásad poslanci rozhodovali. V prvom pracovnom bode odňali majetok technickým službám Bojnice a schválili zámer ďalšieho nakladania s týmto majetkom. Prvým zámerom je vlastne v rámci parkovacej politiky mesta Bojnice, ktorú spúšťame a riešime, vlastne prenajať pozemky, parkoviska a takisto parkovacie plochy, ktoré budú vlastne slúžiť pre tento projekt novej spoločnosti mesta, a to je vlastne spoločnosť služby mesta Bojnice SRO. A keďže vlastne aj tu platí ten istý postup, to znamená, že najskôr sa musí schváliť zámer a následne sa potom bude schvaľovať nájomná zmluva. Druhý bod sa týkal objektu, v ktorom v súčasnosti sídli turisticko-informačná kancelária. Ďalší zámer bol vlastne prenajať nebytové priestory, ktoré sa nachádzajú na Hurbanovom námestí, a to v prospech oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra. Tieto vlastne priestory sú na námestí, v súčasnosti je tam informačná kancelária a táto by vlastne spolupracovala s oblastnou organizáciou cestovného ruchu a vlastne bola by užívaná práve ňou. Schválené zámery budú zverejnené v zmysle zákona 15 dní. Následne sa bude na mestskom zastupiteľstve schváľovať už samotný prenájom, v tomto prípade teda prenájom. Potom máme tu druhú skupinu, ktorú som zatiaľ nespomínala, a to je ten predaj majetku. To je majetok, ktorý nie je dočasne neupotrebiteľný, ale je v podstate už nastalo. Vieme, že ho nevieme využiť pre svoje účely. Nepoužíva sa na základné funkcie samosprávy a preto je vyhlásený za neupotrebiteľný a vlastne následne sa ide predávať. V tomto prípade išlo o zámer zámeny pozemkov bez finančného vyrovnania a zámer priamého predaja pozemkov, ku ktorým nemá mesto prístup. Poslanci všetky zámery schválili. V závere opravili aj chybné uznesenie číslo 216 z roku 2023. Celý záznam rokovania nájdete na YouTube kanáli RTV Prievidza.